Vedeli ste, že vláda Smeru, Hlasu a SNS v auguste schválila zámer na silnejšie uznanie práv LGBTIQ plus osôb a na silnejší boj proti islamofóbii a rasizmu? Pozerajte. 28. augusta sa na zasadnutí vlády hlasovalo o tzv. Odporúčaniach pre Slovensko, ktoré pripravila Rada OSN pre ľudské práva. V týchto odporúčaniach OSN nás napríklad Spojené štáty americké v bode číslo 61 žiadajú, aby Slovensko zlepšilo prístup k spravodlivosti a zavedlo rovnaké práva pre príslušníkov LGBTQI plus komunity. Stanovisko slovenskej vlády k požiadavkám Američanov je akceptované. V bode 44 nás OSN žiada o zintenzívnenie ochrany LGBTIQ plus osôb. Stanovisko vlády k bodu 44 opäť akceptované. V bode 223 a 224 nás Rada OSN pre ľudské práva žiada zase o rovnaké práva pre LGBTI, či dokonca o zavedenie faktických zväzkov párov rovnakého pohlavia. Stanovisko vlády Slovenskej republiky je v tomto prípade neakceptované. Ale čuduj sa svete, nie kvôli nesúhlasu, ale kvôli tomu, že to vraj bude zahrnuté v pripravovanej celoštátnej stratégii ochrany ľudských práv. V bode 225 sa napríklad hovorí o tom, že vláda by mala zvážiť zavedenie právneho rámca pre páry rovnakého pohlavia. A stanovisko slovenskej vlády? Ako inak akceptované. V bode 81 sa zase ľudskoprávni aktivisti z OSN dožadujú obmedzenia vraj rastúcej islamofóbie. To súvisí asi s imigráciou. Vláda Slovenskej republiky ako inak súhlasí s obmedzením islamofóbie. Takýchto bodov a požiadaviek sú tam desiatky. Vláda tieto odporúčania uznesením schválila. To znamená, že s nimi súhlasí a tieto súhlasné ubezpečenia pošle vláda v odpovedi pre Organizáciu spojených národov. A teraz mi povedzte, že čo si o tom máme myslieť. Ako vážne, čo je toto, ak nie falošná dvojtvárna politika? Vo videách na Facebooku sa pán Danko a Taraba dušujú, akí sú pronárodní. A vo vláde odhlasujú potichu toto. V nádeji, že nikto z ľudí si to nečítá a nikto si to ani nevšimne. No my v Hnutí Republika si tieto veci pozorne čítame a všímame. A s takouto dvojtvárnou politikou vlády jednoducho nesúhlasíme. Keby sme boli vo vláde, tak určite by sme neschválili ubezpečenie pre Američanov, že ako Slovenská republika budeme pracovať na zabezpečení rovnakých práv pre LGBTIQ plus osoby. Tak ako za takéto veci nehlasujeme ani v Bruseli. Poprosím teda dámy a pánov v tzv. Pronárodnej vláde, aby pronárodne nielen rozprávali, ale v prvom rade pracovali, pretože pri vládnutí nezáleží na rečiach, ale na činoch.